My sme ten film urobili aj z toho dôvodu, že vlastne nikto iný to nerobil. Keby sme ten príbeh nejakým spôsobom ešte s ním tú šancu mal. My sme natáčali rozhovory teraz do tohto najnovšieho filmu, keď mal 100 rokov. Tak vlastne by tie veci odešli do nenávratná a to by bolo asi škoda. Takže tam hrala určite aj vášeň, ale hrala 100% taká nejaká zodpovednosť. V podstate, že niekedy niečo musí človek aj urobiť, pretože jednoducho sa to musí. Ale na druhej strane sami sa ako čudujeme, že čo to vlastne robí, ako ten film a Sir Nicholas Winson. Ten film sme robili hlavne, aby bol zábavný, aby bol príťažlivý, aby bol pre toho mladého diváka zaujímavý. Ja som sa smiala cez slzy. No, ale to je vlastne princíp, čo hovoril Chaplin, že v podstate keď máte smiech, tak potrebujete vlastne tie slzy, aby to uvoľnili ten smiech, lebo smiech je krč a slzy a emócia je tiež krč a ono sa to nejako spolu vybíja a v podstate to je asi jediný spôsob, ako sa to dá robiť. Ale chcel som sa vlastne tým spýtať, či pri Mickeyho príbehu plačete aj vy občas? Tak ja moc nie, ale bolo pár momentov, kedy ma to ako zasiahlo, ale hlavne ma zasiahli vlastne tie kambodžské deti, ako keď sme tam točili, že keď som videl, že vlastne bez tých banžákovcov by tie krásne deti ako neboli, tak to zrazu, to skutočne som sa vtedy utiahol niekde do kúta a chvíľu som plakal, ako to ma ako dostalo. Ale môj strihač, Patrik Páš, ten v podstate, čo ja viem, na takej scéne BBC, kde vstávajú, ten proste plače furt a ja som sa už aj niekoľkokrát pýtal, či nemá nejaké problémy so zrakom. On hovorí, ty blbec, že to je úžasne emocionálne.